A teraz už za potlesku fanúšikov by mal prísť bývalý kapitán slovenskej reprezentácie a rekordman v jej počte štartov v jej drese. Slovensko reprezentoval Miroslav Karan 106 krát. Malinkým, respektíve takou malým sklamaním pre Miroslava Karana určite je to, že pred majstrovstvami sveta v roku 2010, zatiaľ jediným svetovým šampionátom, na ktorý sa Slovensko kvalifikovalo, sa Miroslav Karan zranil a na turnaj teda štartovať nemohol. Napriek tomu je to legenda nielen Spartaka Trnava, ale aj slovenského futbalu. Standing ovation pre nášho kapitána. To myslím, čo teraz počujete, nepotrebuje komentár. Ako dár od fanúšikov dostáva Miroslav Karan aj 5 poschodovú kortu. Takú 6, na ktorej sú farbami vyobrazené všetky kluby, za ktoré vo svojej kariére Miroslav Karan nastupoval. Červeno-čierna značí Spartak Trnava, bielo-zelená Betis Sevilla, bielo-čierny Bešiktaš Istanbul, druhá bielo-zelená VfL Wolfsburg, bielo-červená FSV Mainz, no a na samom vrchu samozrejme slovenská reprezentácia. Miroslav Karan má určite slzy na krajičku. Je tam s ním aj celá jeho rodina. Naozaj si Miroslav Karan zaslúži potlesk. Legenda slovenského futbalu sa teda dnes oficiálne lúči s kariérou profesionálneho futbalistu tu v Trnave. V súčasnosti športový riaditeľ Spartaka Trnava. Ja sa chcem len veľmi poďakovať, je to úžasné, ďakujem pekne, nemám slov, ďakujem. Tak ste to počuli, samotní ocenení ľudia, respektíve manželka Miroslava Karana je prekvapená z tohoto, z tejto milej pozornosti, ktorú dnes fanúšikovia venovali našej legende. Ďakujeme, Miro, naši srdcia ostane navždy našim kapitánom. A teraz mu odozdáme, samozrejme, ešte nejaké kvetinové dary, myslím, že to dostanú dámy od Maja Galbavého, predsedu občianskeho združenia Billy Andely, takisto pre mamu. Okrem torty, z ktorej myslím si, že na záver alebo po skončení futbalu sa bude krájať, ak Miro bude súhlasiť, takže po zápase nemusíte odchádzať. Máte nám tej torte podiel všetci, pretože sme urobili zbierku. A teraz veľký portrét, ktorý Miro možno ešte nevidel, alebo svoju tvár takto nakreslenú, takže Tomo, ukáž nám to. No a teraz teda prišlo k odovzdaniu. To, čo som spomínal, obraz Miroslava Karana, ručne nakreslený. Ešte sa bude pekne vynímať v dome Miroslava Karana. Spoločne so mnou je tu dnes na derby zápas medzi Spartakom a Slovanom ako spolukomentátor stredopoliar trnavského Spartaka, s ktorým sme robili rozhovor už pred zápasom. Jan Vlasko, Jano, vitaj. Takže zdravím všetkých. Tak čo hovoríš teda k tejto ceremonii pre Mira Karhana? Je to asi neopakovateľné. Pomaly videl som, ako Miro vyšli slzy a tie slzy skoro vyšli aj mne. Je to veľká postava k tomuto hráčovi, čo dokázal, a každý jeden by si želal dokázať to, čo dokázal on. Určite, presne tak. Každý by bol rád, ak by sa s ním takto fanúšikovia v Trnave lúčili. Áno, určite. Presne tak.
ešte ďalší obrovský potlesk pre Miroslava Karhana pri jeho schádzaní z Trávnika.